Takže čaute kokoti, tu je moje smradlavé vajco a je tu Ferry. A ideme hrať Slendermana, ešte je tu s nami aj Mr. Du. Takže mrdo, len kokot hľada klauna, takže sa pojebeme a začneme hrať bez neho. Fajn. Takže sme niekde v piči v lese. A moja mama ma tu vysadila, pretože už ma mala plné zuby a smrdelé žuby. A musíme nájsť 8 pojebaných listočkov, aby sme sa mohli dostať z tohto lesa. Keby sme boli v Minecrafte, tak to môžem vysekať všetko. A som v pohode. Ale našim cieľom nebude nájsť papieriky, ale Slendyho. Neviem, to je asi princíp tej hry podľa mňa, nájsť Slendyho. Alebo si Slendy nájde teba. Ho. Ne, neviem, diabolský si. Papiči strom, jak Simonov pipik. Asi o miliardu krát zväčšený. I look at the tree. And at this tree is fucking holy shit, papierik! Papierik follows, takže YOLO. Zober to. Kokot, zobral som. Počkej, ale kam to ukazovalo, takže mám... Koľko mám followerov? Čo ja viem? Asi toľko, koľko Slendy fanúšikov. Takže asi 250. Dobre, 300 followerov. A 200 following, kokoti, haha. Dobre, ale už by to chcelo nájsť Slendyho, lebo neviem kde... Ale chcel by som sa ho opýtať, kde kúpil to sexy sako, pretože ja ho nikdy neviem zohnať a za chvíľku sa moja teta bude vydávať, tak by som potreboval smoking na svadbu. No ne, ešte ne, ale ona sa narodí, ja v to dúfam. Kurva, tam je Slendy. Slendy, tam si, kde si kúpil sako? Nekúkam. Bitch, hello. Hi Slendy, wanna drink? Where are you, bitch? Kurva. Slendy, neser ma. Ja idem hľadať papieriky a... On ma sleduje, on je kokot. Dobre, už ideme na ňo a shiftujeme, teda šprintujeme. F ako Ferry. Ja vidím. Sa pojeb, teraz ťa nevidím. A teraz? Tam nejsi, ty si úplný kokot, Slendy. Kde si kúpil sako? Tenis sako. Slepá uličko. Tak mám iná pička. Tu bude ten keket. A nájsť Slendy je náhodou papiči. Super, kachličky moderné. Stolička. Na takej sedím. Ne, sedím na gauči. Na takej sedím Mr. Du. Tu je holikok, fú, ty prasa. Takže Ferry si hodí na mojom rozkladacom gauči. Pretože natáčam Slendermana bez vemena. A s kým? Pošleme to do Local Freestyle Battle. Ha. Takže tu sme sa ťažko ojebali. Toto nie je žiadna korupcia ani komerčné reklamy, ale iba čisto, áno, toto je čisto závažná komunikácia, nezávazná, lebo ešte nemáme 18, takže tak. Si kokot. Sa nauč najprv význam tých slov, ja neviem čo polka z nich znamená, ale hľadám papierik, lebo chcem kúpiť sako od Slendyho. Tomu ver. Vypnem to a tu je Slendy! Není. Slendy, where are you? I wanna have a swinger party with you. Oh my god, yes. Slováci, papierik! Zistili sme jednu vec, Slendy nevie kresliť. Nikdy sa mi nepodarilo nájsť všetkých 8 papierikov. Takú peknú kurvu proste. A tí cvrčkovia sú vonku, alebo v tej hre? Papiči. Vážne? Ja to hrám už asi 6. krát.
Ale nikdy som nenašiel 8 papierikov. Ja raz 6. Ja maximálne 3. Ja chcem kurva papieriky. To sú dlhopisy a za to si kúpim oblek z Landyho. Takže prejdeme všetky tieto vyjebané cisterny jak oči. Není. I don't believe you. Už unavený? Nechcel by som. Tuc. Dobre, takže tu sme už boli, tu sme sa na tomto kruto ojebali, takže že tu nič nebolo. A tu niekde nás chytil Slendy. Ó, kurva! Chytil nás zase. Slendy is a hunter. Yeah, bitch. Oh, very good at Sako. Sako, jak sa povie Sako po anglicky. Kurva, akurát mi nefunguje myš. Slendy, you have a good day. Ježiš. Kde bol Slendy? Oh, ja že tu bol za stromom. A Mr. Douche sa ide napiť a ide k našim stokárom. Kde je? Ja, tu je Slendy, je za stromom. On sa chce hrať na skovávačku, ľudia. Ideme sa hrať so Slendym na skovávačku. OK? Slendy, počítam. Počítam! Ja počítam 1, 2, 3, 4, 5, 6. Počítam do 10, 1, skovaný, idem. Slendy, ty si sa neskoval? Ja sa s tebou nehrám. Kde si? Vôbec mi to nepríde také strašidelné, ako všetci o tom hovoria. Pretože sme tu traja, keby si to hral sám, tak sa pojebeš. No ja som to hral sám a ne, to sú FPS. A Slendy sa s nami konečne začal hrať na skováčku. Yes. Yes. Fajn, mal by som sa aj otačať, či tu nejsú nejaké papers. Ja viem, tie papieriky na stane. Hezky, kde sú? Už mám 2. Kade? Prečo som to približil? No a z tej cisterny. Ja to chcem oddialiť, bitches. Tam pri tom Stonehenge je jeden. Bo aj v Anglicku je Stonehenge, nevieš čo to je? Á, to je taká... Tie kamene dole. Ale ja to nechcem približiť, jak to oddialím. Aj to Jak to oddialím? Jej! Som čik, domček, bitch. Vážne, ale ten nový Slenderman New Arrival, to je úplne strašidelné, on dá také chápadlá má, úplne brutálne, on sa mi... Však aj tento, pozri, aha, aj ten sa teleportuje. Ó, ten musí mať dobre dlhý kokot, keď má také dlhé ruky. Jak to oddialím? Ja to chcem oddialiť. Daj to mne. Takže nepozrieme sa. Jo, kurva fix, to chcem oddialiť, nechcem. Dobre, takže takto. Ten pohľad, ja som ho priblížil, ani neviem jak. Nájde to.